svieca naznačuje Pána Ježiša, ktorý osvecuje každého človeka, aby nechodil po tme hriechu. Milé deti, milujte toto Božie svetlo a Pána Ježiša. Nedajte sa nikdy zviesť klamstvom sveta a neopustite cestu do neba. Nikdy si nezakryjte oči pred svetlom, ktorým je Pán Ježiš. Karolína, ty príjmi v mene prvopríjmajúcich biele rúcho znak posvedzujúcej milosti. Milosť, ktorú vám vložil Duch Svätý pri krste a ktorú vám obnovil Pán Ježiš včera vo svätej spovedi, zachovajte neporušenú ťažkým hriechom, aby ste mohli ísť s radosťou v bielom rúchu v ústretí Pánu Ježišovi, keď príde posledný deň. Teraz nasleduje obnovenie krstných sľubov. Milé deti, pri vašom krste vaši rodičia a krstní rodičia vyznali krstnú vieru, v ktorej ste boli pokrstení a stali ste sa Božími deťmi. Dnes, keď máte plnú účasť na svätej omši a príjmete sviatostného Pána Ježiša, obnovíte si krstné sľuby a vyznáte vieru svojim srdcom a svojimi ústami pred tvárou svojich rodičov a krstných rodičov i pred celou farskou rodinou a sľúbite, že budete ako deti svetla kráčať vždy vo svetle Kristovom a budete verné Pánu Ježišovi až do smrti. Preto sa vás pýtam, zriekate sa hriechu, aby ste mohli žiť v slobode Božích detí? Zriekate sa vábivých pokušení, aby vás neovládol hriech? Zriekate sa zlého ducha, pôvodcu a kniežaťa hriechu? Veríte v Boha Otca Všemohúceho, Stvoriteľa neba i zeme? Veríte v Ježiša Krista, Jeho jediného Syna a nášho Pána, narodeného z Márie Panny, umúčeného a pochovaného, ktorý vstal z mŕtvych a sedí po pravici Otca? Veríte v Ducha Svätého, v Svätú cirkev katolícku, v spoločenstvo svätých, v odpustenie hriechov, vo vzkriesenie tela a v život večný? Chcete žiť ako deti svetla a stále kráčať vo svetle Kristovom? Chcete úprimne milovať Pána Ježiša, najlepšieho priateľa detí, a slúžiť mu verne v katolíckej cirkvi? Chcete sa nábožne zúčastňovať na eucharistickej obete a na ostatných liturgických úkonoch a na pobožnostiach? Nech vás Pán Ježiš, ktorý osobitne miluje deti, zachová vo svojej láske, aby ste si hodnosť Božích detí chránili nepoškvrnenú